Sviatky sú síce pred dvermi, no dúfam, že od nového roku sa nám podarí čo najviac dverí, možno aj spoločne otvoriť. Želám vám krásne Vianoce a šťastný nový rok. Všetkým nám veľmi prajem, aby sme našu energiu investovali do dobrých vzťahov. V rodine, v susedstve, v práci, skrátka všade, kde sa pohybujeme. Lebo dobré vzťahy z nás robia lepší. A byť lepší je v tejto dobe veľmi dôležité. Šťastné, veselé a požehnané Vianoce. Nech už ste kdekoľvek, prajem vám, aby ste mali čo najviac spravodlivosti, aby ste sa stretávali iba s ochotnými úradníkmi a aby ste mali vždy a všade iba dvere otvorené. Milí diváci relácie Občan za dverami a poslucháči Rádia Slovensko, majte šťastné a veselé Vianoce. Je čas vianočných želaní, tak by som vám mal asi zaželať, aby cez Vianoce zmizli všetky vaše problémy. Ale to sa asi nestane. A tak vám aspoň želám, aby boli čo najbanálnejšie a aby sme vám s nimi vedeli pomôcť. Prežite krásne sviatky. Prajem vám krásne Vianoce v spoločnosti ľudí, ktorých ľúbite. A v novom roku čo najmenej problémov a starostí a práve naopak, čo najviac dôvodov na radosť, úsmev, spokojnosť a šťastia na dobrých ľudí. V mene celej redakcie vám prajem príjemné prežitie Vianočných sviatkov. Ak bol pre vás rok 2023 zlý, zatvorte za ním dvere a do nového roka 2024 vstúpte s tou správnou nohou. Menej klikania do mobilov, menej agresívnych komentárov na sociálnych sieťach a naopak viac otvorených kníh a osobných stretnutí. Veľa úsmevu, dobrej nálady a najmä pokoj v duši. Prežite veselé a nerušené Vianočné sviatky. Milí priatelia, ja vám prajem, aby ste si počas sviatkov hlavne oddychli a strávili veľa času nie pred televízorom, ale so svojimi blízkymi a na čerstvom vzduchu. V novom roku nám všetkým prajem len samé dobré správy a pokojný život. Prajem vám pokojné, láskou a porozumením naplnené Vianočné sviatky. Nech sú plné úsmevov a stretnutí s ľuďmi, ktorých máte radi. A ak môžete niekomu, napríklad aj úplne cudziemu človeku, pomôcť či už slovom, skutkom alebo darom, urobte tak. Vianoce budú ešte krajšie.